Tomáš, Oli, Samo, poďte do obývačky. No, čo sa deje? Sadni si. Tomáš, Samo, čakáme vás. Vy sa strašne šuchcete. Čo je to? Sadnite si. Mám pre vás prekvapenie. Páči. Za čo? No, len tak. Za to, že vás ľúbim. Že dospievate. Mm-hmm. Zaslúžite si. To je nový počítač? Nová telka? Paintballové pištole? To neuhádnete. No, otvorte to. To čo je? Koše na prádlo. Sranda, čo? Každý máte svoj vlastný. To je všetko? To nie je všetko. To znamená, že odteraz si každý budete prať sám. Je to jasné?